Ja som si tento život nevybrala, ale beriem ho taký, aký je. Som odkazaná na invalidný vozík úplne. S tým, že nedokážem prejsť, nedokážem porobiť okolo seba takmer nič. So všetkým potrebujem pomoc. Našťastie zvládame to dobre spolu. Ona je šikovná, hlavne teda chýba len ten pohyb, že v tom pohybe je handicapovaná, ale ináč je normálna komunikácia ako s normálnym človekom zdravým. Je moja nevlastná dcera, ja som si ju vyženil, takže už som si ju zobral takú, aká bola, síce mala len pol roka, keď sme sa s jej matkou spoznali, ale teda nevedeli sme ani, že je ešte postihnutá, v podstate, lebo bola v kočáriku, ešte nechodila, no ale časom sa to vyvíjalo, takže mala rok, mala 14 mesiacov a stále nič, chôdza, nič, tak potom sme to až začali riešiť po tej lekárskej stránke, kde teda zistili, že má DMOčku. Pri porode teda spôsobenú. Je to spastický DMO, takže ako môžete vidieť, zasiahlo mi to bohužiaľ ruky aj nohy. Tak. A bohužiaľ aj trochu tú mentálnu stránku, ale našťastie nie moc. Obnáša to samozrejme spustu vecí, dáva do postele, z postele, na záchod, do vane. Je to celá tá denná činnosť, ktorú musí každý človek vykonávať, tak to za ňu musíme vykonávať my, ľudia alebo manželka. Väčšinou ja teraz, lebo už nám trošku sa popravila, že už má tých 50 kg a manželka už to nezvláda, tak ale využívame rôzne zdravotné pomôcky, ktoré sme dostali od sociálky. Ten výtah vaňový a na prepravu žeriav máme v kúpeľni, taký, že už si udáme z vane na WC, do vozička. Do 7 rokov boli s ňou dosť veľké problémy zdravotné, no. Ale potom už to bolo také v pohode. Oči sme operovali, aj nohy, šlachy, pol roka bola v sádre, od pol pása dole. A to bola ešte malička, nejakých 6-7 rokov. 6, tak. Tak to som mu tiež len tak nosil na rukách, mala takú konštrukciu kovovú a celé nohy v sádre. Ešte mi operovali prsty na nohách, lebo ich mám neskutočne dokrútené a už som sa nemohla ani, čo mi to prekážalo, ale bohužiaľ to tiež vydržalo tak asi mesiac, dva. A je to bohužiaľ naspäť. Do jaslí začala chodiť do, neviem už ani ako sa to volalo, bolo to tiež také centrum, kde s ňou cvičievali. Také sanatórium pre deti do 7 rokov. Tam s ňou cvičili tú Vojtovú metódu. Naučili to tam aj mňa, aby som to mohol doma s ňou cvičiť. Takže aj doma sme cvičili, tam cvičila. No, v 8 rokoch už sme ju dali do základnej školy, tam chodila do špeciálnej triedy. Už na tieto cvičenia nechodila, to je len do 7 rokov. Tak už sme len doma cvičili, cvičíme dodnes, lebo mám tam masérskú lavicu. Nie masárskú, masérskú lavicu. Už 30 rokov sa mordujeme, no ide to pomaličky. Od toho, jak mi to potom dali tú diagnózu, čiže od 3 rokov. 40 minút, pol hodinky. Cvičíme každý večer, keď sa dá. Ono, ja sa vám tí fyzioterapeuti povedali, že oni vedia, že doma sa to jednoducho tak cvičiť nedá. Ale keby táto so mne necvičí, som na tom oveľa horšie. Ideš, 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 ideš.
ideš vytlačať dopredu. Že sa stane, že napríklad mesiac necvičí, lebo ja som mal zdravotné problémy, nemohli sme cvičiť, tak bolo vidieť, že už bola kríže ju boleli, kolena ju boleli a je to vidieť, že treba tie kĺby šlachy udržovať, no ináč to stúhne všetko. On to má aj pre mňa psychický význam, tým, že ja som stále s rodičmi, tak keď idem niekde na pár hodín, kde sú okolo mňa fyzioterapeuti a väčšinou sú to fyzioterapeuti v mojom veku. Že proste si rozumieme, vieme aj posradovať, aj povedať si veci. Viem, že sa im môžem zdôveriť. Aj oni mne povedia svoje veci. Hoci by nemuselo, lebo som iba pacient, ale už ma tak neberú, takže pre mňa je... Tá rehabilitácia má pre mňa aj psychický význam. A hlavne aj to, že ide do toho kolektívu, teda chodila aj do toho centra voľného času, to navštevovala dlhšie roky, 7 rokov, lebo koľko. Ano, ale... Tak to robí veľa. Príde domov a už není tu celý deň zatvorená a už tiež není nervózna a nemusí pozerať len z okna do počítača, do televízora, ale normálne medzi ľuďmi komunikuje a to robí moc. No. Áno. Ja mám rodičov, lepšie som sa neprijať nemohla. Pretože nakoľko táto nie je môj táto, ale lepšie by sa nik nepostaral ako on. Aj keď niekedy jasné, že máme také, že proste si lezieme na nervy, aj sa pochytíme, ale lepšie by sa nik nepostaral ako on. A moja mama je úžasná v tom, že vždy, keď bolo treba, ona to síce nedáva na javo nejak, ona to so mňou napríklad aj tieto rehabilitačné pobyty nejak neprežíva, ale vždy na ne vidím, že keď treba, tak je mi oporou, vždy mi povie napríklad, ja viem, že to je ťažké, ale ty vieš, že to zvládneš a vieš, že to byť musí. Pretože keby to nebolo, tak by som zatúhla ešte viac a to by už potom asi ani rodičia nezvládali tak ako teraz. Takže ja mám úžasných rodičov, za ktorých ďakujem Bohu a lepší si ani prijať nemôžem. V mene všetkých, ktorým spolu s vami pomáhame, ďakujeme.